Následuje bleskový prehľad udalostí v slovenskej politike. Šéfka úspešnej trojpercentnej koaličnej strany za ľudí si postiažovala, že ju chcú intrigami vystrnadiť z čela strany. Smer sa pochválil novým logom a zmenou v názve strany, keďže odteraz sa volajú Smer Slovenská sociálna demokracia. No a Igor Matovič sa pochválil, že si omylom umil vlasy šampónom svojho 800-eurového mačiatka. Citujem, penil ako divý a fajnovo voňal. Opísal svoj extatický zážitok. Pán Matovič. Každý mm. politik, ktorého si spomenula, jeden zvlášť, mi pripomína Kohúta z jednej, myslím, rostandovej hry divadelnej, že keď ten Kohút presiečal sliepky, že keď za kikiríka, tak vyjde slnko. A tie sliepky mu uverili. Vidíš? Mm. Mm. Tak sliepky sú také. Hovka. Ja som myslel, Čo že mu uverilo slnko. <laughs> <laughs> Ako V tom anglickom, keď ten Japonec hovoril, to je zvláštna krajina. Tam v momente, keď vytiahnú ľudia dáždníky, začne pršať. <laughs> Takže to je podobné. No. Ale s, týmto, s týmito politikmi, no ono, viete, je problém zo so stranou, ktorá má viacej smerovaní, a, a rôznych zameraní ako percent. No ale v dnešnej dobe, keďže je možno rozbiť aj atom, ja si myslím, že vedecky je možné rozdeliť aj, aj takúto, takúto stranu. No a tá sociálna demokracia, keďže sú dve, sú dve však. A každá tvrdí, že ona je tá pravá a tá druhá, že to je akýsi falzifikát, čím nám podávajú jasné svedectvo, že ani jedna nie je pravá. My vlastne nemáme sociálnu demokraciu. To všetko je, takto by som to charakterizoval, že mafia založí si zkrátka nejakú spoločnosť finančnú a tak alebo nejakú výrobnú, alebo proste normálnu mafiu, mm -hmm. klasickú. Ale na Slovensku, keď mafia chce prežiť, založiť si politickú stranu. To je úžasné. No, neprovokuje, lebo no. dve soci, ešte, ešte ich bude aj viac. Ale je to vážna zmena, nie slovenská sociálna. Áno, lebo sme si to teraz mysleli, mysleli no. že je nejaká maďarská. A teraz konečne vieme, že je slovenská. Ja, ja by som sa k tomu, ak dovolíte, len krátko penil, ako diví ten šampón. Ma zaujal, zvieratá, samozrejme. Že taký krátky odkaz mám teda aj pre pána Matoviča, že by mohol skúsiť aj nejaké také fajnovejšie granule <laughs> pre mačky, lebo sú naozaj vynikajúce, aj také drahšie, keď má takého 800 eurového kocúra, tak také fajnovejšie. Bude sa mu lesknúť srst. Ako krásne. Pamätáš Matovičovi? sa na tú... Túla... Matovičovi? samozrejme. No tak keď si dá z tých granú... Pamätáš sa to raz, piško raz poradil Ahoj. inému politikovi svojho času v jednom kabarete, že nech si dá teda tiež podobnej súvislosti, že sa mu bude pekne lesknúť srst. Takže je to už aj politicky vyskúšané. A ten šampón, no. že podporuje aj vrtenie chvostom. <laughs> Ale, u toho kocúra. Teda. Ale potom chvostom nie len od radosti. Čo <laughs> sa týka toho šampónu, tak kto vie, či to nemalo toho blahu požičaný, vieš, lebo blaha mydl barana, tak či si to máš... Ja, mači, že, je, že by hey, si, si vymieňajú skúsenosti, pánu, je, hej.